Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Zo začiatku dnešného videa si vylonžujem Axela, pretože teraz mal dlhšiu pauzu. Začneme vlastne prácu zo zeme. Na to používam parelku, takúto lonžku a tyčík. My si v lete urobili takúto kruhovku. Dáme si koníka na kruh. Ukážem mu rukou. Do mňa. Okay. Tak napňam. Tak keď Tomko žere, tak musí aj niekedy. Zase žere. Vôbec nepochopím, o čom to je. Lebo tu pod... Máš to? Hej. Dnes Axelovi stačí. Zajtra pojeme s Jankou na vychádzku, takže toto bola taká warm-up príprava na zajtra. Nanecháme ho trošku, nech teda nám spasie tú kruhovku, keď sa do toho pustil. A my ideme zatiaľ hľadať huby s Barikom. Že Barik? Lebo Barik už je z toho normálne hotový, že si ho nevšímame pol hodinu. Podom asi nie, či? Dominika chce prekonať potok. Vymyslela nejaký systém na to, kde si spraviť most. Môj most! Dominikin most je... Čo robíš? Tak nahem tú skalu, choď. A skoď sem. Poď a ťa chytím. Všetci ti fandia. Na ten kamen skočíš. Takto normálne choď. Dominika je zúfala, už 15 minút nevie prejsť z potok. Hľada cestu potokom. Lenže... Ide skočiť, hej? Čaute, máme tu utorok, deň, kedy sme mali ísť do terénu s Jankou a s Axelom. Lenže človek mieni, pán Boh mení. Čo ty pusinkovať? Počasie máme takéto. Do terénu sme nešli. Tak hádam ďalšie dni. Je aj dosť blato. Šmíkalo by sa, takže sme to nechali tak. Takže do terénu sme nešli. A ideme dať papať. Marinko. Pôjdeme zajtra na huby spolu. Tieto rybičky môžu byť dneska dole. Ešte vám poviem k tým našim včerajším úspechom, neúspechom hubarským. Takže včera sme vlastne nenazbierali nič, preto ideme zajtra. Ja. Ideme na houby. Axel nejde. Na Axel. Axel pôjde potom. Ahoj. No, ale žiť teraz. Mm. Je tvoje. Ďakujem. Poď, Barik, hop. Dobre. Tyžiš sa. Musíš dať nohu na bok. Ideme za mňa, ale keď zopná. On vie, čo má robiť. Dole. Tak. Už sme sa nalodili, kompletná partia. Ide s nami aj ako bol starky. A kde to ideme? A ešte máme aj psa. Ešte máme aj psa.
na Bystričku. A viete, kde to je? Na tajné miesto. Kde vypustí šelmu. Čau. Sorry. Vodičko, nechám v aute? Ty to potom otočíš. Že tam bol ten pán. Bol, ne, čo nerozumiem. A nenašiel nič. Teda mal nejaké. Mal zo dva, hej. Ale čo? Jednu bedlu. Okay. A jeden sucho. Sucho hryba, jedna bedla, no. Super. Prejdite na pravú stranu, dobre? Uh-huh. Tak tady to pochodte. A počúvaj, aj tady to spodkom, túto okrajom hory, hej, ale nie po ceste, ale tady. Tady a hore, ako to skončí, túto tá lúčka, tak prejdite cinto Jarkom doprava a tam sa stretneme. Takže musíme ísť čo najďalej asi od cesty, lebo to bude vyzberané v tej časti. Ale no, najďalej sa nedá, lebo to... Pozerám, že tu už tiež boli. Jakub si stiahol do mobilu aplikáciu na huby, tak ideme to teraz otestovať. Iba. Takže poznám huby, ja len... Nie všetky. A je to už rozpoznávanie hub. Tu. Dáme takto. To musíš takto dať. Aha. To nerozpoznalo. Tanečnica Cesnáková. Čo? Rozpoznalo. Nie, to není ono. Či je? Nie, počkaj, ešte tu je ďalšia. Už hovorila Hlupeňová. Hej, to bude ona. Stiahnite určite. Či ju nemáte, je to tak ďalej. Keď nie ste. A tu je ďalšia hluba. Si 100% istý, že či to jezdia, alebo nie. Skúsime ešte na týchto. No, dáme takto. No, už sa niečo deje, zväčšujem. Od kuriatka má ďaleko, ale... Hlíva Ustricová. Hlíva Ustricová, že by. No tak toto nevyšlo, bohužiaľ. Tak nespoliehajte sa na aplikáciu. Aha, on si čistí zadok. Nemá zliasky, asi nevytlačené. Môžeš mu vytlačiť. Jakub ide pozrieť, či toto je Ridzik. No myslím si, že asi nie. Počkaj. Dáme takto. No to tak má byť, tam máš naznačené. Aha. To je zvuk videla. Povabnica fialová. Muchotrávka. Nie, asi to je povabnica. Oni sa sami zdá jedia, hej, to je ona. A jedla, hej, môže sa jesť. A tak zoberieme, uvidíme. Budeš to testovať večer. Našli sme Ridzik smrekový. No, starý chcel toto po nás, aby sme našli takéto. Tak toto vyzerá. Je tu viac. Musíme ho očistiť. Nemáme špinavý košík. Takže tento čistý. Nožom. Štítovka jelenia. To si dá jeleň. Mhm. Alebo koza. Ale môže sa pohode jesť. Aha. A ešte dokonca je to zelenom. To znamená, že... Čo? Asi ideálne na jedin. Či... Jelenkovec. Škrydlovitý. Keď vidím tie škrydle, tam sú. Hej. Počkaj, pečiarka vyzerá ako potom to inakšie. Ale môže sa jesť, jedli. Trošku plesnivý už. Ale inakšie. To fajn. Dobre, z každého čosi. No konečne máme asi suchohríba, hej, tak taký no, není to dubák, ale tak lepšie ako nič. Môžete vidieť peknú muchotrávku červenú. Dominika už natočia na foťaku. Také jazero pekné. Stezka diviakov, tu majú kúpele. No. A my sme mohli ísť niekedy do sauny konečne, že? Marik, ideš ešte do auta, myslí na to. Čo s tou šatkou? Ozaj, kam? Kam sa tá strká? Áno, ide normálne, až po lakte sa tam zaborí. Pojde ťa. Marik, to ťa vcucne. Toto ináč deti nejeste, muchotrávka červená. Ak nechcete skončiť ako neboštici. I'm a skin.
Teraz sme sa rozhodli ísť takýmto 90 stupňovým svahom. Neviem, či to vidno na kamere, ale bojujeme s gravitáciou. Keď to dá môj starký 86 ročný, či koľko má. Ale nevidíme ho, kde je. On sa stratil. On nám vravil, že máme ísť nejako vľavo a že potom sa stretneme. A my sme išli doprava. Práve sme sa dostali do pásma zmiešaného lesu. Zatiaľ nevidíme hríby žiadne, takže skúsime, či tie hríby budú tu. Ale zatiaľ nejako nerastú proste už. My máme, neviem, či poznáš tieto všetky huby, ja som to pozeral. Všetko poznám, všetko ja poznám. Plný košik to má. Joj, aha, no, počkaj. Tieto sú jelenie, neviem. Áno, čo. Áno, to sú jelienky. Hej, to sa tiež môžu jesť. Môžu. Potom tieto sa môžu jesť, ale neviem, či to nie, chceš. Nie, tieto nie. Nie, toto, čo nechcem, ja nechcem. Ja aj tieto vám dám. A tieto, tieto, to sú tieto je jelienko, no. No. Len jelienky, a pozri, ja mám takéto. No. Rídziky, hej. A takéto, a pri jednom pníž, kdy som našiel, toto sú tie Václavky. To voľa nemôže byť. Poď sem. No, to je čo? Išli sme tu s takou maličkou nádejou, že nájdeme aj nejaké dubačiky. Avšak, bohužiaľ, nejako už asi nie sú. Našli sme miesto, kde vyviera potok. Vyzerá to tak, no tu na nevidno žiadne pokračovanie, a odtiaľ to už ide voda dole nižšie. Vodička. Nejaký pramienok. Máme jedného suchohryba, nejaké rídziky, neviem povedať, a jelienky. A tak niečo bude. Keď vysypem, tak sa pokazia, nie? To, nie, teda, môžeš vysypť. Zničia sa. Môžeš vysypť to radšej. Takže máme tu aj jednu bedľu. O, to je hrozné. Tam sa vidí sa tam? Vidím sa, no. Baro, ahoj. Ahoj, Baro. To je tam vzadu. A ešte N na konci. No, tak ideme už z húb. Aspoň niečo. Nenašli videa, sme nič, ale ja som mal viac. Našli sme čo? Však. No poďte. Kam ideš? Ahojte, dneska prišiel ten deň a my ideme jazdiť. Lenže Axelko sa vyvalal, takže musíme ho najskôr očistiť. Poď sem, hrať sa. Kam ide? Do boxu. Počul, že jazdí. Ale my máme finku, tak nemáme. Axelko, hem. Počkaj, ja ho nejako nalákam. Sa pozerá do steny radšej. Uh-huh. Marík, ukľudni sa. Počkaj. Toto je kľúč k úspechu. Už... Máme to tu. Počul hrkanie. Už chce jazdiť. Dobrý. Dostaneš odmenu za to, že... A čo žere v kuse ten pes, veď už nič nedostal. Za to, že si to vrátil. Dostal granulu konskú. Dobre. Ideme si ho vyčistiť, lebo vyzerá ako prasiatko. Bielý koní. Poď. Haló, ideme. No sa mu nechce od bufetu. Od bufetu sa mu nechce. Nie. Najskôr použijeme toto kovové žbilko na blato. Teraz je ideálny čas ho uplatniť. Prišlo obdobie blata. Fuj, práši sme ho. Budeme o tým na zúdbo, hej? Hovno nejde, hej? Toto, no, no. To nepochopia diváci, to je náš interný humor. Nevadí, ale tak to hovno mám všade na foťaku. Tak to vzduchom sa míri. Počkaj, na druhú stranu. Aby si diváci nemysleli, že toto je nejaký drsný nástroj, tak on si to skôr užíva ako takú masáž. I think
Ja sa vám ozývam opäť zo sedla. Už sme vyrazili, zase ideme tento strmáčik dole, čo ste videli už v predošlom videu. To je vlastne taká naša bežná cesta k Janke. Nedá sa to nejako obmeniť, lebo by sme inak museli ísť pomedzi domy. A keďže Barika beriem takto na voľno, tak by som ho musela dať na vodičko. Ja už teraz vodičko nenosím, keď ideme po lúke. On sa takto drží pekne pri nás. Sem tam si odbehne, pozrie nejakú srnečku a vráti sa. Dnes máme s Jankou v pláne ísť na jazdiareň, zase trošku porobiť s koníkmi, pretože mali tú pauzičku, obidvaja. Teda Janka vlastne bola jazdiť medzi tým, ja som nebola, pretože som bola v práci a potom bolo zlé počasie. Je trošku blato, tam sa nebude šmýkať, akože tam je rovinka, takže teoreticky, no uvidíme. Pri najhoršom spravíme len kúsok kroku, zase nejdeme sa prizabiť. Jesenná príroda je krásna, ale neznášam to čistenie. Koník sa veľmi rád vyváľa v blate a takéhoto bieleho koníka oškrabať z blata každý deň je úplne dokonale nemožné to spraviť, takže ostávajú na ňom flaky. A aj tak polovica toho blata vlastne skončí na mne. Tu je test, koľko blata je v tomto lesiku. Je to vždycky také najkritickejšie. Áno, mostík je posunutý, tak musíme to tu napreskočiť stredom. Aď, hop, poďme, hop. No vidíš. To poznáte ale všetci, čo máte bieleho koníka, že proste kým nie je čerstvo okúpaný, tak sú na ňom všetky odtiene žltej, oranžovej, hnedej prípadne. Len nie je snehovo biela. Tieto kríky sa vždycky bojím, že si roztrhnem buď rajtky alebo vestu. A pohode už. No no, jesť. Musím prikrčiť. Poďme. Nie jedz cestou. Axel. Aha. Pristaň. Bože, to je žrút. Poďme. Nie jedz. Nie jedz. Jesť a jedz. Poďme. Poďme, poďme. Maronko odbehol niekde do kríku, asi zacítil mačičku. Čo to? Obyvateľ stromu. Vítr ve vlasech, Maxo. Už ide. Paď. Chytra. Jazyk až po zem. Dobrý, ty si dobrý. Keď sme začali jazdiť, tak mi bolo strašne teplo, si vravím, ako som sa naobliekala. No a teraz, ako ešte by som možno zniesla niečo. Ima. Ono je to iné, keď vidíte na luku a začne fúkať. Takže vždy, keď idete na vychádzku, sa dobre oblečte. Axela nepodkúvame, Axel je celoročne na boso.
na tieto naše terény tu na a trávnaté povrchy mu to netreba. On má pevnú rohovinu a je tu zbytočné mu dávať železa na nohy. Akurát, že sa mu proste šmíka možno trošku. Ideme trošku poklusať, aby nám to netrvalo zase hodinu. A tu ide nejaký oblak pre Boha. Dúfam, že stihneme ešte slniečko na jazdiarni. Zatiaľ sa nešmíka. Ideme prekonať stádo oviec. To bude zaujímavé, už pozerajú na nás. Poď, poď. Ovečky na bok. Na bok. Majú závratné tempo. Oni si nás napadnú. Baro. Ty sa hádam nebojíš. Aha, idú po nás. Barik sa radšej drží pri nás, aby nemal nejaký konflikt. Asi ovčiarsky pes by z neho nebol. No nič, pokračujeme. Už sa blížime k Jankinej stajni. Tam. Za stromami sú. Toto je vlastne jej výbeh už. Vidím Benji vo výbehu. Axel sa už obzerá. Už vidí svoju kamošku Benji. Ideme za ňou, áno. No pozor, lebo tu je elektrika. No, musíme to obísť. Benji nejako ožila. Aj s Elzou, aha. Poď Axel. Ideme. Ideme tadiaľ. Ide nás privítať. Čau. To sme my. Poznáš nás? No poď. Kde máš paničku, čo? A už volá asi. Už volá. Haló? Áno? My sme už tu, ne, u vás. Ja, no dobre, prídem, len my sme teraz prišli z tejto. Dobre. Tak idem sa prezrieť a prídem. Dobre, ahoj. Dobre, ahoj. Počkáme na Janku, mala by prísť každú chvíľu. Axel sa zatiaľ občerství. Ty kde máš kamošku? Kde je? Prichádza Janka. Ahoj. Čo to nesieš? A to pre zajačiky. Benji nás vítala. Prichádza aj lesy. To je radosť. Lesy. Čo berí? Barón, poď sem. Čo si to urobil? Čo si to urobil? Ty si bol sliepku chytiť? Sadni si. Čo si to urobil? No nezalizuj sa. Poď sem. Bari, poď sem. No to je zlý pes. Chytil sliepku. No mačička, byť tebou sa tu moc nezdržiavam, lebo keď ťa uvidí Barón. Neviem ani kde je. Jo. Radšej sa niekde schovaj. Už ide. Marik, nesmieš. Aha, nevidí. Tvári sa, že nevidí. NGS nechce ísť jazdiť. Lebo Janke ušla. A teraz ju naháňa po výbehu. Axel, stoj. Stoj. No, no. Tak hádam sa podarí uchytiť. Axel to sleduje. Axel sa chce do toho zapojiť. No, no.
A teraz sa možno nechá chytiť. Už ju má. Ale nechce ísť. Janke sa podarilo chytiť Penji. A už čistí, ide nasedlať, má všetko nachystané. Pôjdeme na to. Je špinavá, či ani nie? Ale hej, je zaprašaná. Neviem, či vidíte ten konár, ale Janka si on stále búcha hlavu, tak ho bude musieť asi odpíliť. Janka už má nasedlané a ide vysť z výbehu. Musí si otvoriť. Už to máte nacvičené. Koza ti ide dať stupáka. Tak nie. Už sme v sedle a vyrážame. Benji je nejaká naspeedovaná dneska. Videli sme vo výbehu, čo vyvádzala. A aj teraz. Chce ísť prvá. A pokúskáva. Späť krokom, lebo Axel asi krýva teda, sa nám zdá. Tak pre istotu ideme sa vrátiť naspäť do stajne, nech si oddychne. Im to ešte úplne fit. Tak Janka nás ide odprevadiť aj so svojou partičkou. Zase táto cesta krokom. Kone sú tam. Buď niekomu ušli, alebo neviem. Idú sem. Že po ceste Axelovi trošku nohu schladím v potoku. Vrátili sme sa krokom teraz naspäť do stajne, tak idem ho odsedlať a bude oddychovať. Ďakujem, že ste sa dostali až sem na koniec tohto dnešného videa. Všimla som si, že už vás je vyše 1000 odberateľov, za čo som neskutočne vďačná. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!